Drahí diváci, vítam vás v ďalšom videu. Tentokrát vám ukážem záznam z dobrého streamu, kde za pár hodín som dokázal solidne zarobiť a čosi uloviť. Som nový, čo sa týka streamovania a samozrejme učím sa pracovať s publikom, hrať pred divákmi a takisto držať energiu hore na pár hodín. Ale baví ma to a bude to jazda, na to sa teším. Streamujem na YouTube, Kiku a Twitchi. Verím, že z hovna sa dá úplne zbič, tak príďte občas pozrieť a pozdraviť. Užite si malý zostrih záznamu, kde sa vám snažím priniesť pravú, surovú experience bez servitky. Hráme Rust, ideme na to. Dneska hráme celkom busy server, je tu dosť hráčov. Má to už si deň. Vidíte, bude to aktívne, už sa tu na hneď hlúšia chlapci. Au. O, počkaj. Ja. Som chcel veľa, čo? Ne, zoberieme stromček, spravíme luk. Čipek tam býval a nechladil ma, a už je po mne. Samozrejme. Najprv bol zaniesť svoj loot. Teraz je po mne, stavím sa. Aha. A nejde po mne. To je nejaký dobrak. To ja väčšinou býva naopak. Ja zabijú aj za fakľu, ktorú máš zdarma. Som nehral asi týždeň, trošku sa mi prsty oné motajú, ale to prejde. No neviem. Je to brut. Na Fishing Village kúpim oné plutvy. Potapacky a Oilerik. Čo iné. To je misia. A zoberiem si, počkaj, tam bude zima. Koľko hodín? Ísť. Je ráno. Nemusím sa oné. Chráni pred chladom. Čo to tam? Mám aspoň zbraň nejakú mačetu. Tak sa nejde na onom. By som mohol zabiť. On je dead. On skapal. On je dead. To je hlupak. Daj. No tak. On je v svojej zóne. Nie. Predajle. Tak to je smola, kámo. Á, tu je týbek, tu je týbek. Dej. Yes, mamo. Nice. Rybar. Zoberiem na kosti aspoň. Bude mať. To ma úplne minul, typek. Kúša. Nice. Super. To sa oplatilo. 2. 3. Dávaj, dýchaj. No tu. Máme za zbraň. Sarko. Zrobiť solo. Čo je jedného? Počkám si, možno ho zabijú. Teraz si k nemu face to face. Sa neoplatí vôbec. Open now. The box open. MP5. What the fuck?
Pickovino. This is big. Oh my god, what the fuck? It's flying away. He's heavy. Shit. No chance. Fuck that. It's heavy plate, man. What am I gonna do there? Stop lagging. Oh, I'm lagging. I'm lagging bad. Is that nice? Let's go. Woo, baby. Woo, baby. Oh, yes. Oh, yes. We are in the business. Ooh, 100 bullets. Okay. All right, bro. Darko. No, dobre. Robím náboje. Malé. Tak. O, ty kokos. Čo ti? Plameňové, military grade, flamethrower, motherfucker! You serious? Grantome, ty kokot. Stol upgrade-u. Oh my god. Česne, no. No uvidíme teraz, tam budú karty ešte v lodi, sa poserem. Ukáž. Nie, sa dobre. Ja sa tak skovám karty. Tu je benzín. 18. Už sem. No dobre, teraz pôjdeme veľmi ďaleko od spawn zóny, lebo tu žiť nechcem vôbec. Tam je nejaká megabase. Kokos. Fú. To je divné miesto. Čo tu máme? Megabase. To nie je moc veľké zase. Kaprtka. No ukáž. Hello? Hello? Železo? By som mohol využiť tu. Tak.
Nice, dobrý play. OK. No ukáž to pitu. A to mal simple side, ja umrem, ty kokos. Na čo mu je? Je noob. No dobre, to je nejaký noobko. Tu bol type predtým. Normál... A tu je, tu je, tu je, tu je. Že teda. Kamo, ale vať. To je parnička. Koľko streamujem? 2 hodiny, presne 2 hodiny. Dámy a páni, a mám toho akože strašne solidne veľa. Tu. On tu vyjde a tu takto ho. Bam, hlava. No len toto je také miesto priebané. Ale stále tu je ticho, nejaké podozrivé. Nie je tu karta. Niečo deje. Je tam. Bo on ho kempil tiež, tento čurák. Je dead. Let's go, carka. Yes. Čuťovia. No dobre, aspoň niečo. Toho bolo. Dobre, dostal. On asi nečakal, že ťa vybehnem, ty kokos. Chudáčik. Skapem. Jeden život, ja som ho zabil. Dávaj odplaca rýchlo preč. Kde bývam? Strašne príbané miesto. On tu býva. Dávaj. Prečo? Let's go! GG. Dead. Udak. Ten istý?
Oh my god, ten je loaded. Ty kokot. Python, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Kámo, tak tento je mega loaded. Veľký aplauz. No je to, že nemôžem mať toľko z jednej stanice. Koľko tu máme? 160 skrepu, Python. Dva hazmaty, super, to sa mi hodí na missile silo. Má toho dosť. Ja som to vedel, to palice. O, dávaj, dávaj, dávaj. Neviem, čo si nem. Lapik, nasrať, ty vybehol, ty vole. Custom kom ešte k tomu. Naked, naked. Som to vedel, že nejaký zmrt. To je po mne. Som to vedel. Ojojojojojojojo. Oh, toto je misia. Cherry, akáčko, Tak dík. Nič, idem späť. Smrt. Ďalší. Tu sa fajti kam. Je dead. Aká dead? AK down, AK down. Je tam, ty kuku, tu mám akáčko. Kokot. Let's go. Kokot. Nemá lekarničky. Mám to. To je ty kuko, to ti jebe. Nemám lekarničky, mám plnú farmu. Sosárka, nákačko. Let's go. Mám to. Toto čo bolo, toto? Nahitoval, DJ. Až nie som doma. Začne jedna kúša a končím. Jak spáni Karel a utekal. No nič, to drevo, čo? Ak sa mi nechce, to drevo... Ježmore, čo tu je?
Derek, to je on. To je tento. Odtiaľ. Čuráčik. Prišiel pomstiť. Nasmať. On sa prezradil. Dojebal. Rúbsak. Jebe. Zdarma. Nezober to. Dneska nie. Čo ma tu hryzie? Čo mám, trn zadku pichnutý? Aho, zase. Má tu hryzie niečo, ale normálne. Čo mal byť? Lapík ma tam mohol akože rozbiť s tým. S tým pečkom. Á, pozeraj, pozeraj. Á, videl si ho? To je zmrt. Help, ja umrem. Thompson, Denko. Alebo kto to je? Ani... Tele play. Bu. Malik sa nasral, zobral. Thompson, že idem ho zabiť, lebo on ma zneúctil. Zneúctil mi mater. Teraz má F7, že toto je určite, toto nemôže byť pravda toto. OK. Čo to máme, Thompson? Holosaj Thompson, no. Hehe, chlapec. Bucho po vrecku. Som to mal prečítať na hneď. Žebrak. Musím si preč. Neviem, kto to bol? Nebol to ten malík náhodou? Tak teraz ma skoro dal. Ty kaká, to čo bolo? Čo bolo? Chlapík, nasratý ty vole, úplne. Plný zlosti ide po mne. 7 života. Človek nemôže ani poprechádzať kľudne so psíkom. Barikádu som mohol dať, ale som radšej nedával.
You are so bad, bro. Čo sa na to odjebu, uvidíš. Čo to robím? Luke, je tu veľa basic. Celé zle. Davaj. Marketa? Mám koňa, typek. Och ty, už som chamtivý. Ber to. Čo robím? Debiliny. Kašne na to. Kamu sa tam prejavila chamtivosť, nehorázna chamtivosť sa prejavila. Dávaj. Domov. Let's go. No čo? Páčilo sa vám? Let's go. Давай. Давай. Чё? Zamknuté. Tu je. Sarkar skurvený. Kúšiar skurvený. Teraz som nalakám všetkých debilov. Celého serveru, paráda. Aj slepí, obidvaja. Si jablčko medzi tým? Peťka, let's go. Čo tu máme? Peťka jedna. Čo ja viem. Možno ani nie. Ale dobre, bola sranda. Máte super deň. A vidíme sa. Čaute. Ahoj Danisko. Čaute všetci. Ahoj Max.